Milí partneri od spoločnosti FUME. Takže prvá vec, samozrejme pre spoločnosť platí, že prvá úžasná novinka je zo sveta vôni. Máme nové vône, dokonca tri vône a to je úžasné, pretože nie sú to len nejaké vône, ale tieto vône ste chceli vy. Vaši zákazníci, všetko sme riešili cez centrálu a do FUME, písalo sa, žiadalo sa, chceli ste tieto úžasné vône a teraz ich máme. Takže poďme si v skratke povedať, aké 3 vône prišli do nášho sortimentu. Prvá vôňa je pánska vôňa pod číslom 42. Okay, máme ešte všetko v nemčine, lebo je to také čerstvé, ale ja vám samozrejme pomôžem a ukážem, ktorá vôňa je na čo vhodná. Top vôňa v pánskom sortimente, v klasickom sortimente, veľmi žiadaná vôňa. Nájdete ju samozrejme vo flakonke s 30 ml, 100, aj úžasný olejček, 60% vône esencie. A keďže je to pánska vôňa, veľmi elegantná, zmyselná vôňa, určite vyskúšajte. Nájdete ju samozrejme aj ako kolínskú vodu. Takže to je naša prvá pánska vôňa. Ideme hneď k druhej. A tá druhá je dámska ultra ženská vôňa. Zase tam nájdete kvetinky, takže budete teraz na jar a leto krásne rozvoniavať. Dámy, túto vôňu si nenechajte újsť. Je pod číslom 32. Zase ju nájdete v sortimente v klasickom ako 30 alebo 100 ml a nezabudnite na náš úžasný olejček. A táto vôňa je dámska. Áno, a tretia vôňa je unisex vôňa a s číslom, musím sa otočiť, lebo neviem číslo 6 a túto vôňu môžu používať aj dámy, aj páni. Je to veľmi lukratívna vôňa, krásne vonia, takže obidve pohlavia si môžu vybrať buď v bielom flakóniku, alebo páni do čierneho flakóniku dostanú túto krásnu vôňu. Ak si ju objednáte, dôjde vám to presne tak domov. 30-100 ml alebo náš úžasný olejček. A teraz naozaj neuveríte, čo FUME nám pripravilo na rok 2026. Samozrejme sa to bude postupne meniť, ale teraz prosím pekne, pozrite sa na túto senzáciu. Keď som to videla, úžas. Takže ideme na to. Nemáme nejakú hudbu? Dostaneme nové flakonky. Tu už vidíte jednu flakonku a nie nadarmo som vám slúbila, že som v centrále, preto to vezmem do svojej ruky a máme tu hneď dámsky flakón. Dámsky flakónik vyzerá takto. Je to nádherné. Je vlastne, flakón je transparentný a ide do takého modrastého ombre. Dobre? A pri dámy majú stále, to si môžete potom zapamätať, majú stále zlatý vrchnačik. Podľa toho to spoznáte a takisto spoznáte, že tu dole je vlastne každá vôňa, ako sa presne u nás volá s číslom, čiže toto je číslo 6, púra máte rovno napísané na flakonke, na etikete. Úžasne. Predstavte si, že to budete ukazovať na sociálnych sieťach a poviete, moja obľúbená vôňa je púra. OK? Čiže nemusíte promotovať len číslo, ale rovno meno flakónu. Čo je novinka? Nezabudnite, nové flakóny Extrait de Parfum. Čiže každá etiketa obsahuje už nové pomenovanie. Krásne flakónky. Vaši zákazníci uvidia, keď sa im parfém už minie, že si ho môžu objednať, čiže táto transparentnosť je skvelá. Krásna farba, krásna flakonka, ideme do toho. Takže toto sú dámska verzia. Teraz vám ukážem pánsku verziu. Ukážem pri pánskej verzii. Pánska verzia je v podstate taká istá,
ale spoznáte tú flakonku podľa toho, že má čierny vrchnáčik. Čiže bingo, vidíte hneď na prvý pohľad, zlatá je dámska, čierna je pre pánov. Flakonky ostávajú tak, ako som vám povedala, každá flakonka má číslo a meno priamo na etikete a takisto aj pomenovanie 100 ml. K tomu vám ukážem aj balenie, čiže každý náš parfém bude mať nové šaty. A tieto šaty sú vlastne v takejto krabičke, ktorá už má hneď na etikete meno parfému. Takže môžeme ísť ďalej, pretože jedna novinka, na ktorú sa ohromne teším, je, tu vidíme hneď, nové flakóniky a flakóniky. Pomaly budeme z 30 ml prechádzať na 50 ml flakony. Tešte sa, čiže do budúcnosti budeme mať 50 ml a 100 ml flakon, tiež v nových šatách. Dámsky, pánsky, krabička, babyky, parfémy, krabička k tomu a samozrejme v 50 ml flakonke. Vyzerá to takto. Krásne, sú také pozdĺžné, krásne flakonky. Takže tešte sa. V priebehu teraz začiatku roka sme to uviedli na kick-off a v priebehu sledujte novinkové e-maily. Teraz som musela trošku rozmýšľať newslettery, ale sú to naše novinkové e-maily, ktoré pravidelne mesačne vysielame a tam vás budeme oboznamovať ďalej, kedy to bude vlastne v našom sortimente a v regáli a u teba v regáli doma. Každá flakonka máme extrakt de parfum 30% vonej esencie. Tam. Všetci poznáte, lebo to bol náš klasický sortiment, a všetci poznáte, že Fume má aj luxusný sortiment. Tieto flakonky sú vám určite známe. A teraz uvidíte, že aj naše luxusné parfémy dostanú nový obal. Automaticky ku vôni nový obal. Nemusíte extra objednávať, ale táto flakonka príde každému domov v takomto krásnom čiernom obale s etiketou, s pomenovaním. Ja to vyberiem, je to taký vrchnáčik, veľmi elegantné, veľmi krásne. A tu sú vlastne naše luxusné flakonky, aj parfémy s novou etiketou. Takže toto, takto. Vrchnáčik zlatý, ako poznáte, krabička, presne. Elegantné, krásne, trendy, nový dizajn. Ja by som povedala, je to špičkové a číslo 1. Ďalšia takáto nádherná časť je pre všetkých tam vonku, ktorí si naozaj vážite svoje zdravie. A na to u nás v spoločnosti UFUME nám pomáha tento pán, ktorý sa volá doktor Klugmaja. A doktor Klugmaja sa venuje už roky kvalite vody. Ja vám dneska ukážem presne, čo už od doktor Klugmaja v spoločnosti máme a zároveň vám ukážem svetovú novinku, ktorú vytvoril, ktoré sa venoval 2 roky, ktorú vytvoril len pre spoločnosť FUME. Takže poďme postupne. Doktor Klugmaja naozaj sa venuje kvalite vody a takisto aj výživovým doplnkom. Prvý produkt, ktorý už máme v našej spoločnosti, určite všetci poznáte, je Cell Balance. Toto je balenie, ktoré sme doteraz mali, ale dostane nové šatstvo. Dobre, čiže zase nový odev. Toto je nový obal, nová krabička. Doktor Klugmaja Cell Balance so zinkom pre tvoje telo. Je to tá naša tekutina, ktorú môžete vo vode zriediť. A vlastne vidíte nový obal, že doktor Klugmaja už bude na tom balení, čiže nie len popis toho produktu, ale aj kto to vyrába. Doktor Klugmaja je značka.
OK? Má meno. Je to svetová novinka, je to vlastne doktor, ktorý sa naozaj tomu roky venuje, čiže rozumie a chápe jeho oboru. Dobre? Takže toho máme na našej strane a svetová novinka, ja vám ukážem, je táto malá krabička a volá sa to Energy Plus. Ja si myslím, že všetci chceme energiu a doktor Klugmaja sa tomu venoval 2 roky, teraz to prinášame exkluzívne u FUME, nikde inde to nenájdete a je to výživový doplnok v kapsulách a uvidíte neskôr, vám pripravíme také malé video, kde to bude všetko vysvetlené, aby ste pochopili, ako to posilní srdiečko, ako vám pomôže tento produkt v oblasti kostí a tak ďalej, pre energiu, pre vitalitu. Nechcem vám dopredu prezrádzať, pretože vám pripravíme takéto malé video, neviem, či to ukáže. A máme tu takého Energy Plus pána profesora, ktorý sa každý deň o vás postará. Takže toto video vám ešte upravíme do slovenčiny, pretože je to ešte v nemčine, ale nezabudnite sledovať novinkový e-mail a tam vám ho budeme publikovať. Kľudne si pozrite, prečítajte tento produkt. Príde čoskoro do sortimentu FUME. Chcem ešte spomenúť, že v pondelok, poprosím, áno, v pondelok a dátum je 9.2. budeme mať spoločný Zoom s doktor Klugmajerom. Samozrejme, rozpráva on, jeho rodná reč je nemčina, takže ja sa z toho Zoomu zúčastním a budem počúvať za vás, čo tam bude všetko vysvetľovať a potom vám samozrejme v newsletteri dáme shrnutie. To videoko, čo ste videli našho profesora Energy Plus, ten je taký zlatý, tak to tam vysvetľuje, čo všetko to robí, čo všetko každý deň táto kapsulka v tvojom tele robí. A samozrejme, ak niekto sa díva, ste zo Slovenska žijúci v zahraničí a rozumiete nemecky, kľudne sa ozvite, pošlem vám link, môžete si to priamo v nemčine pozrieť a pripravíme vám aj samozrejme marketing sheets, aby ste si o tom vedeli viac prečítať. Veľmi, veľmi sa teším. Na záver ešte poviem, slova od nášho šéfa je, že FUME spĺňa pre partnerov, ale aj pre zákazníkov to, že prinášame na trh produkty, ktoré ti šetria peňaženku. A poviem ti prečo. Lebo tu potrebuješ vitamín C, tu potrebuješ nejaké také vitamínky, tam potrebuješ nejaké minerálky, minerálne a všetko, tu omega-3 a teda. A keby si všetky 20 produkty niekde mal zakúpiť, tak to stojí veľa peňazí. Tuto máš v jednej krabičke. Veľká, veľká výhoda, vyrobené len pre FUME. Tešte sa. Ďalší úžasný muž v našej FUME rodine je veľmi dôležitý pán a to je doktor Neubauer. Kto tohto pána, tohto úžasného Martin Neubauer nepozná a jeho kozmetiku, tak prosím vás, vypýtajte si katalóg, okay? A pozrite sa na to, lebo tento muž tvorí úžasné kozmetické produkty, je macher, je expert v kozmetických zložkách. Vy viete, že my sme na strane prírody. Príroda je pre nás luxus, OK? A takisto tvorí prírodné a vegánske produkty. Takže len také malé intro, toto je naše doktor Neubauer, je u FUME spoločnosti značka. Tieto produkty nikde inde na trhu nenájdete, pretože doktor Neubauer to tvorí len pre FUME spoločnosť. Takže toto je naše body lotion, telové mlieko a veľa z vás to už pozná, pretože tí, ktorí používame telové mlieko, hydratačné telové mlieko, že sa cítiš vo svojej koži super, aj na vonok, že je to hydratované. Máme túto možnosť, keď použijete hydratačné mlieko, jednoducho si to vlastne nadávkujete na dlaň, potom si vezmete svoj obľúbený parfém, a môžete si tam vlastne dať pár kvapiek, párkrát strieknúť a máte svoje individuálne voňavé telové mlieko. OK? S vašou individuálnou vôňou, ktorú si u FUME
kupujete alebo používate. Teraz, čo tvorí vlastne okrem toho, že na vonok si hydratujeme tú pokožku, je, každý sa doma sprchuje. OK? Denne sa sprchujeme a taká veľmi dôležitá časť našej rodinky FUME je, že doteraz sme mali sprchové gely. Teraz doktor Neubauer vytvoril sprchovaciu penu. Áno, dobre počujete, pena. Ja vám ukážem, lebo som v centrále, naozaj novinku na rok 2026, príde to tohto roku, ale ja vám dneska ukážem prototyp. Dobre? Takže toto je prototyp, bude to vyzerať takto. Bude to takéto krásne balenie, samozrejme vrchnáčik sa jednoducho dá oddeliť a máte vlastne takúto pumpovaciu, takýto vrchnáčik, cez ktorý vlastne táto pena vznikne v tvojej sprche. Dobre, keď sa budeš sprchovať. Ja vám vysvetlím teraz princíp tohto prototypu je. V tomto balení vám už príde základná emúzia, ktorá je vo vnútri. Vy chcete ale tak voniať, ako sa vám to páči, ako je váš obľúbený parfém. Doteraz sme mali sprchové gely a keď sa vlastne ten hotový sprchový gel vypredal, veľmi dobre ste to kupovali, ale keď sa to vypredal, nemohli sme to takto rýchlo doobjednávať alebo vyrábať. Teraz to môže mať každý vo svojej vôni. Vy viete, máme vyše 130 vôni, takže si to viete kedykoľvek vytvoriť do it yourself doma. Takže svoju sprchovaciu penu si vytvoríš tak, že ty si objednáš svoju obľúbenú vôňu a tento, musím nájsť správne slovo, parfúmová emulzia príde k tomu baleniu. Túto parfúmovú emulziu, dá sa to otvoriť? Toto sa dá pekne otvoriť, dobre, odšrubovať a svoju emulziu, vonnú zložku, si vlastne dáš dovnútra tohto balenia. Každý rozhoduje koľko. Niekto si dá polovicu, niekto celé, tak to cítiť intenzívnejšie, ako kto má rád. Keď to máš vo vnútri, tak pozor, FUME odporúča doplniť celé balenie s destilovanou vodou. Pekne zamiešať. OK. A teraz vám ukážem, že je to naozaj pena. Že pena nie, ktorá urobí pľup a už tu nie je, ale penu, ktorá naozaj ti dáva tú hygienickú zložku, keď sa sprchuješ. Chceš, Marko? Môžem zavolať aj Marka, poď Marko. Dáme ti penu, môžeš pekne. No. Takže, ja urobím 2 pumpičky a vyzerá to naozaj takto. Dobre? Krásne to vonia, krásne sa s tým osprchujete. Je to naozaj také rozľahlé, hej, že pozrite, ako Marko má teraz ruky, takže normálne na celé telo sprchovacia pena. Jedinečný produkt len u FUME. Ako vonia. A viem, že je to také, tá pokožka je potom taká jemnúčka, taká balvetovská. Veľmi dobré to je, veľmi dobré. Takže dúfam, že som všetko spomenula. Tešte sa, sledujte novinkové newslettery. Ja si myslím, že náš šéf Walter nám určite dá dobré ponuky, akcie na takéto nové veci. Takže ohromne sa teším a voňajte všetci nádherne. A keďže máme toľko skvelých nových produktov, halo, čo potrebujeme? Veľa spoločností. Zabudnite na nemčinu, angličtinu, ja neviem, hociaký jazyk. My u FUME to dáme v slovenčine. Okay? Takže čo príde, je náš nový katalóg, ktorý bude mať 90 strán, tam nájdete aj nové produkty a všetky dôležité, dobre idúce produkty. Vy viete, naša luxury kozmetika ide ako po masle. Takže všetko tam nájdete, 90 strán. Je to už tiež, musím nájsť správne slovo, prototyp, poviem to prototyp, OK? A všetko sa preloží a vy budete prví, ktorí o tom budete vedieť. Takže tešte sa, katalóg bude naozaj obsahovať všetko a máte vlastne tento katalóg k dispozícii pre seba, ale aj pre vašich zákazníkov. Dievčatá od FUME, ale aj mimo FUME. Teraz môže
každá z vás byť jedno umelecké dielo. Dobre? Dneska som sa ja na rýchlo upravila s našimi produktmi, našou novou dekoratívnou kozmetikou, cez make-up, cez concealer, cez pencil, cez očné tiene, rúž na lícne kosti, takisto aj rúž na pery. Všetko máme. Môžete mať, môžete sa s tým zabávať, môžete si urobiť denný make-up, večerný make-up, po čom len túžite. Buďte krásne, ženy. Poďme sa všetci na to pozrieť, pretože sú to úžasné produkty. Niektoré dekoratívnu kozmetiku sme už dostali v starom roku, takže všetko si pozrite na shope, je to preložené, môžete si o tom prečítať. A dnes si ukážeme tie najnovšie produkty, ktoré sme teraz po kick-off alebo koncom januára vložili do shopu. Prvá taká dôležitá časť je rúž na pery. Dostali sme nové odtiene. Krásne odtiene, každý si nájde svoju farbu. Niekedy, keď sme sedeli, tak naša šéfka z Fume kombinuje dva odtiene a vznikne celkom iný odtieň, ktorý vyhovuje jej. Takže môžete si robiť aj kombo, takzvané kombo na pery. A ja vám ukážem close, tak detailne, ako to vyzerá. Ja som vybrala takéto 3 farby. Dobre, tu máme takú matnú, bordovú. Tento je potom taký jemný, lososový. Ja to musím aj takto ukázať, lebo ruka veľa pomôže, vidíte? Teraz to celkom inak vyzerá. Krásne farby. Môžem natrieť, ale musím pomalšie, lebo to sa nedá rýchlo. Toto je tiež také krásne, bejžové na denný make-up. Ten červený rúž potom na večerný make-up. Ja si to dám na ruku, aby ste videli aspoň takto trošku tieto farby, aké sú nádherné. Tu na živom vysielaní. A potom pôjdeme ďalej. A no, takže vidíte. Tu bol ten jemnúčky lososový, tu na ten bejžový, tu mám tento tmavý bordový. Krásne vám ukážem, aby ste aj videli balenie. Balenie je krásne, rúž je veľmi krémový, perfektne sa nanáša. Ja by som povedala, tie línie, ktoré máme, pery, sa perfektne nanáša tento rúž. A ukážem vám, lebo vy si to dáte zrejme do kabelky. OK? Aby sa v kabelke nič nestalo, máme takýto krásny magnetický uzáver. Pozrite. Klik, hotovo. Top. Prosím vás, vyberte si svoju farbu. Urobte si kombo z 2 farbí. Umelecké dielo. OK? Vždy vyzeráš tip-top, kdekoľvek si. Takže k tomu sme samozrejme dostali aj ceruzku na pery v rôznych farbách. Všetko si pozrite, krásne farby, všetko je presne očíslované. 3 je taká, 5 je taká, 0,7 je taká. Všetko si môžete popozerať vlastne vo vašom shope alebo zákazníci cez váš shop. A ja vám ukážem aj tie ceruzky v detaile. Takže vyzerá to takto. Som vybrala 2 farby, nemôžem vám ukazovať všetky 10, ale vyzerá to takto. Je to také kompaktné, praktické, tenké, malinké. Pekne sa to nanáša. Je to veľmi krémové, takže pekne si to viete naniesť na pery. Pekne si viete z toho vytvarovať obrysy a pekne si viete aj s týmto vyplniť pery. Dobre, druhý vám ukážem tiež taká zaujímavá farba, len aby pre predstavu bolo. A táto ružová farba, tá sa mi veľmi ľúbi. Ja vám ju ukážem. Táto ružová. Krásna je. OK? Ale môžete si vybrať podľa chuti to, čo vám pristane a čo máte radi. K tomu všetkému sme samozrejme nezabudli ani na glow. Glow je dôležitý. A to je pre všetky girly, pre všetky dievčatá, OK? Čo sa vlastne takto denne chcú cítiť lepšie vo svojej koži. Máme lip gloss. Takže takisto 2, 4, 6 nové farby.
Môžete si vybrať a musím povedať, že lip gloss som skúšala včera a veľká výhoda je toho, čo ja poznám, lip gloss bol taký lepkavý. Stále sa mi to tak ako keby, normálne sa mi ťažko rozprávalo, alebo niečo konzumovalo, alebo pilo. A toto je naozaj lip gloss, ktorý dá ti glow, vytvoruje ti krásne pery, ale nelepí. Dobre? Je to veľmi... veď vám to ukážem. Má takú malú štetinku. Ja vám ukážem, prečo je to dôležité. Toto je napríklad také bežovej farbe. A tu je štetinka. Moment. No to tiež nakreslím. Toto posledné. Je to štetinka a mne je dôležité, že štetinka je malá, jemná, pretože lepšie si to potiahneš na perách. To znamená, nemáš to také veľké, ale presne si môžeš svoje pery vyplniť, ako potrebuješ. Takže bombové to ukončenie a hydratuje to pery. Šéf, vieš mi niečo k tomu povedať? Niekde ste hovorili, že je nejaká zložka, ktorá hydratuje pery. OK. Páni nevedia, oni sa len dívajú na mňa, že čo poviem. Sú za kamerou. A druhú vám ukážem. Ten lip gloss je zase taká silnejšia farba, že na večer, ideš na gála, ideš na večeru, ideš na rande. Čo si dáš? Tak je to krásny. Wow, tak to je farba. Už vidíte moje nadšenie, lebo ja milujem takéto farby. Krásna, taká až rúžová farba, taká silnejšia. Takže na rande, OK? Nech je tvoj úsmev ako tvoje srdce. Dobre, takže to sú naše lip gloss paleta. Pozrite si, prečítajte si. Čo sme ďalšie dostali je nové farby, to je tu počkaj, musím sa zorientovať, nové farby na obočie. Jedna je taká tmavohnedá, okay, a jedna je taká, nie je celkom čierna, ale je tmavšia ako tá hnedistá farba. Potom sme dostali eyeliner, takže môžete si precízne urobiť svoju očnú linku. A máme to, eyeliner je v dvoch farbách. Jedna je čierna, čiže naozaj čierna, a druhá je taká tmavšia hnedá. Ja vám to tiež ukážem, lebo ja som si dneska tiež vyskúšala dať do kútika oka. A perfektne. No, to si normálne pekne jedným smerom natiahneš a máš krásnu linku. Nerozmazuje sa to. A čo je dôležité je, má to taký špic a ty to vôbec nemusíš sama strúhať cez strúhatko, neviem čo, ale tento špic je už vlastne v tom produkte a stále tento eyeliner vyzerá takto. Dobre, kedykoľvek to otvoríš, kedykoľvek to vlastne spotrebuješ, máš stále tento krásny špic. Perfektná pomôcka na vytvorenie krásnej línie. Ďalej, čo máme, je concealer. Takže tiež máme vlastne to, čo vám nejaké nedostatky zakrie. Takže concealer je tiež podobný na takúto štetinku v novej farbe. Pozrite sa v šope. A potom máme, očné tiene už máme, neviem, vidno tu, máme dve nové. A to sú vo farbe, chceli ste to vy, chceli to zákazníci, chceli to partneri, je to v takejto trendy farbe, hnedej, bežovej, až do tej trblietavej striebornej. A druhá je v takej fialkovej. OK? Takže tiež môžete si kombinovať, na večer si dáš smoky eyes, na denný make-up si dáš strblietky alebo jemnú farbu, krásne si to viete kombinovať. A takisto sa mi páči veľmi balenie, lebo pozrite, aké je to jemné, kompaktné, zavrieš, drží to. Tiež magnetický, ako keby magnetický uzáver, bombovo, tenké, do kabelky. Za mňa číslo 1. Ženy, umelecké dielo.
z našej strany od FUME. Čo chcem ešte na záver je povedať, že všetci u FUME, ak si partner, u nás nie je zložité byť partner. Prídeš do spoločnosti, nakúpiš a si vlastne partner, čo znamená, ak si u nás partner a nakupuješ všetko za 50% v zľave. Čo to znamená pre kozmetické štúdia? Včera sme mali leader meeting, jeden pán tu povedal, všetky kozmetické štúdia, nie všetky, ale kozmetické štúdia už prišli na to, že FUME má skvelú dekoratívnu kozmetiku s 50% maržou, že kozmetické štúdia sa ozývajú do FUME, že či si môžu túto kozmetiku zaobstarať, pretože doteraz mali napríklad len 30% maržu a u FUME dostanú 50%. Takže to je všetko informácia pre partnerov, ale aj kozmetické štúdia. Vyskúšajte a kozmetika sa nazýva Mavi a nájdete tu to u FUME v šope. A vy vyskúšajte. Ako každý rok, kto má rád dovolenky? Ja si myslím, že každý u FUME je každoročná dovolenka pre partnerov stále možná. Každý sa tu môže u nás kvalifikovať. A teraz si pozrieme, ja si prinesiem aj môjho milovaného partnera, ale aj partnera u FUME ako posilu, pretože čo znamená partnerstvo? Navzájom si pomáhať, navzájom sa podržať a navzájom pracovať na svojich cieľoch a pomáhať si. Takže poďme sa pozrieť, kam ideme na budúci rok. Tohto roku ideme do Portugalska a Marko vám vysvetlí, ako sa môžete kvalifikovať na budúci rok na dovolenku z FUME. Ich sag's auf Deutsch. Okay. Übersetzt. Hey? Also nächstes Jahr geht es nach Kroatien. Na budúci rok chystáme dovolenku do Chorvátska. Das bedeutet, die Firma bezahlt den Flug und das Hotel natürlich, sodass wir wirklich eine tolle Zeit haben. Firma tým pádom uhradí tvoj lístok, tvoju letenku a tvoj pobyt v tej destinácii, ktorá je určená. To znamená, aby sme mali všetci spoločne krásny čas. Genau. Wichtig ist für dich, das Ganze gilt jetzt vom 1. Februar bis 31. Januar nächstes Jahr. Pre teba je veľmi dôležitý dátum. Ja si myslím, že ešte tu dole dáme ten dátum a to je od, povedz ešte raz. 1. Februar. 1. februára. Da steht's. Bis 31. Januar nächstes Jahr. Do 31. januára 2027. Je kvalifikačné obdobie. Ganz genau. Wie du dabei sein kannst, ist ganz einfach. Du baust ein Team auf, das heißt, du zeigst anderen Leuten diese tolle Möglichkeit. To znamená, ako to dokážeš, je, že ty začneš tvoriť svoj vlastný tím. Ty ako líder alebo sponzor začínaš krokmi tvoriť svoj tím a ukazuješ ostatným ľuďom, ako to môžu urobiť aj oni. Ganz genau. Und du hast jetzt ein Jahr lang Zeit, mit diesen neuen Partnern 20.000 Umsatzpunkte zu generieren. A tohto roku máš vlastne šancu v tomto kvalifikačnom období s týmito ty sám aj so svojím tímom a vytvoriť vlastne bodovú vysí mi to v hlave, bodovú, no, povedz. Wichtig ist mit den neuen Teampartnern. Čiže s novými partnermi môžeš tvoriť 20 000 bodov, ďakujem, teraz si mi to povedal, keď spoločne vytvoríte 20 000 bodov, vy viete, každý produkt u nás, predaný produkt má body, takže to zbieraš počas tohto kvalifikačného obdobia. Du hast ein Jahr Zeit dafür. A máš rok čas. Egal mit wie vielen Leuten du das schaffst. To je jedno s koľkými ľuďmi? 20.000 Punkte mit neuen Teampartnern. Čiže 20 000 bodov s novými Teampartnermi. Die Leute, die wirklich sagen, du, ich bin super gut im Selbstverkaufen, ja, ich habe Bock, Partys zu machen und so weiter. Ale máme tu aj ľudí, ktorí povedia, v budovaní nie som až taká dobrá alebo dobrý, ale som vo vlastnom predaji skvelá alebo skvelý, tak v tom prípade máme druhú možnosť. Für die gilt ganz einfach 14.000 Punkte und die sind komplett for free mit dabei. Pre teba, toho predajného experta, máme kvalifikačnú bodovú tabuľku na 14 000 bodov, čiže to sú tzv. Self points, tvoj vlastný predaj. Čiže ak dosiahneš 14 000 bodov, tak si s nami na dovolenke for free. To si myslím, že každý Wichtig ist jetzt, und das ist toll, weil die Firma das wirklich macht, ist, dass wenn du
jetzt entweder nur die Hälfte der Punkte hast, für dich selbst oder mit dem Team, hast du trotzdem die Möglichkeit dabei zu sein mit einer kleinen Zuzahlung. OK. Aby sme neboli takí namyslení, že my ideme všetci na dovolenku a ty nemôžeš, lebo si ku FUME prišiel napríklad v polovici roka, trošku neskôr, tak aj takýto sa môže kvalifikovať, keď dosiahne polovicu týchto bodov i u prvej varianty, čo sme vysvetlili, i u druhej, tak máš šancu, vlastne si sa kvalifikoval a polovicu sa doplatí. Hej, polovicu si doplatíš a ideš s nami. Wir sind dabei, wir freuen uns drauf, wenn du mit uns fährst. My ideme teraz do Portugalska, ostatní idú tiež s nami zo spoločnosti FUME. Veľmi sa tešíme a tešíme sa aj na teba. Verím, že sa vám veľmi páčilo celá táto ukážka, lebo viem, že sme všetci našavení a zvedaví, čo tento rok 2026 pre našu kariéru, pre našich zákazníkov prinesie. A ešte vám ukážem dvoch skvelých, atraktívnych mužov, ktorí sú tiež v tejto kompanii ako naša rodinka. Po mojej ľavici náš direktor spoločnosti Walter Rauch, ktorý sa o nás pekne stará a hýčka nás a dáva nám tieto krásne produkty. Ahoj, Walter. Ahoj. Ahoj. A po mojej pravici manažer spoločnosti FUME Marko Vantrová, ktorý dáva obrovský support v nemeckej časti, v nemeckých hovoriacich krajinách, spoločne so mnou pre vás, Slovákov a Čechov. Čo vám chceme ako novinku odovzdať. Sme sa dohodovali, nie? Včera? Presne tak. Sme rozprávali o tom, presne tak. Sme sa dohodovali, že pre vás, lebo viete, všetci partneri, vy ste na Slovensku a veľký kick-off máme stále v Rakúsku. Ale poznáte to ako, ty nechodíš vlastne do FUME ako na pracovisko, ale máš to u seba doma. To je tvoja práca z domu. To znamená, my prídeme na Slovensko, aby sme ťa ocenili. Okay, každý potrebuje tú pochvalu za celý rok, aby sme sa videli, aby sme sa počuli, aby sme sa mohli objať a aby sme hlavne dostali gratuláciu osobne od šéfa, čiže príde aj vedenie spoločnosti a celý tento kick-off usporiadame aj na Slovensku. Mesto a detailné informácie vám ešte určite dáme vedieť. Vy budete prví, ktorí budete vedieť. Ale dátum už máme. OK, tak Marko, prezrať. 23. januára. 23. januára, to tu napíšeme ešte dole. 2027 bude československý kick-off. OK? Pre našich partnerov, aj zákazníkov si myslím. Takže tešte sa. Môžu dôjsť aj zákazníci, alebo len partneri? Možno aj zákazníci. OK. Hej, Kunden und auch Partner. Hej, hej. Super, máme hej. No už poznáme. Áno. Budeme mať super čas. Tešíme sa na vás. Ďakujeme. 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 Čau, čau. Čau, čau.